Ahojte! Počúvate Nutričný koktail, podcast, kde dcéra výživovej poradkyne odhaľuje tajomstvá výživy a zdravia priamo od svojej mamy. Každý mesiac spolu rozoberáme všetko o výžive, zdraví a motivácii. Spoločne vám priblížime, že zdravý životný štýl je viac o rovnováhe než o obmedzeniach. Tak si spravte pohodlie a pridajte sa k nám. Takže vítajte, milé poslucháčky, milí poslucháči. A zase nám mesiac rýchlo prebehol a my sme tu s novou zaujímavou témou. Ak ste tu náhodou noví, moje meno je Natália Maňťová a pri mne sedí moja mamina a zároveň výživová poradkyňa Mirka Maňťová. Ahojte. A dneska máme veľmi zaujímavú tému pre všetkých budúcich, ale aj terajších rodičov, pretože sa budeme rozprávať, ako rodič vplýva na svoje deti a ako môže byť vzorom v stravovaní pre svoje deti. Tak na začiatok skús nám povedať, ako ty vnímaš túto tému. Tak ja musím povedať, že poslucháči asi dobre vedia, že ako výživový poradca sa venujem redukcii hmotnosti a pomoci pri redukcii a klienti, ktorí mňa navštevujú, sú väčšinou dospelí ľudia, ženy alebo muži. A so všetkými si vždycky na začiatku prechádzam ich stravovacie návyky, ako sú naučení sa stravovať, kedy, v akých časoch, možno v akých množstvách. To znamená, že si prechádzame ich stravovacie návyky veľmi dopodrobna. Viac menej so všetkými dospejeme do toho istého bodu, že väčšinu našich stravovacích návykov sme si doniesli z detstva. Preto ja som možno vnímala ako veľmi dôležité možno načrtnúť túto tému, že my rodičia môžeme byť pre naše deti vlastne vzorom, ako formovať ich návyky už úplne od útleho detstva. Takže je dôležité podotknúť, že rodičia sú naozaj, alebo tam majú veľmi veľký vplyv na tie deti v rannom veku, formovanie ich návykov. Určite s tebou súhlasím, pretože deti viac menej kopírujú svojich rodičov. Celá výchova je vlastne o tom. Sme ako rodičia vzorom pre svoje deti a určite sme vzorom aj v stravovaní. A aké návyky si mala na mysli? V prvom rade dieťa môže spozorovať od rodiča, či rodič napríklad sa stravuje pravidelne alebo nepravidelne. To znamená, že či konzumuje jedlo napríklad kedykoľvek bez rozmyslu, že či je to hlad alebo chuť, či konzumuje čokoľvek, alebo si rozmyslí, čo konzumuje. Ďalšia vec je, rodičia rozhodujú o tom, čo vlastne sa bude v rodine jesť, pretože rodič nakupuje a rodič varí. A za veľmi nešťastné riešenie považujem, keď deti musia dojesť, čo dostanú na tanier. Pretože chcela by som povedať, že deti v ranom veku majú ešte veľmi prirodzene vyvinutý pocit sytosti. To znamená, že vedia, kedy majú dosť. Nám dospelým sa to už nestáva, pretože to máme práve z toho detstva narušené. Takže určite sa stretávate s tým, že deti nemajú problém nechať jedlo na tanieri. Hej. Už vedia, že majú dosť. A ak to musia dojesť, v podstate im narušujeme ten pocit sytosti, ktorý oni prirodzene vedia, pretože z predošlých podcastov sme sa bavili o tom, že je dôležité jesť vtedy, keď máme hlad a jesť povedzme do nejakého stavu, kedy ten hlad utíšime a vedieť, kedy máme dosť. A my ako deti to vieme, kým to není narušené. V tom vidím ako keby taký základný návyk, ktorý my vieme deťom dať. Takže to je silný bod pre rodičov, aby si uvedomili, že naozaj takto vedia buď pomôcť, alebo možno trošku pokaziť ten bod sytosti alebo bod hladu. Ja si myslím, že rodičia to robia aj veľmi nevedomky, pretože my si tie vzorce tiež nesieme z detstva. To znamená, že aj chceme robiť pre tie deti samozrejme to najlepšie. Hej. Staré mami vždycky sa tešia, keď detičky sú dobre najedené, vtedy je všetko v poriadku. Hej. A máme to tak zakotvené, máme také vzorce správania, že musíme sa dobre najesť. Hej. A ako ešte tým deťom môžeme ukázať nejaký vzor v tom stravovaní? Môže byť napríklad nejaké spoločné stolovanie? Určite je to super, keď sa to dá, pretože ja samozrejme chápem, že v dnešnej dobe máme každý rôznu prácu. Možno je to aj práca, keď rodičia pracujú aj na smeny, alebo majú naozaj dlhodobú prácu počas dňa. Takže to stolovanie napríklad cez týždeň je ťažké. Ale ak sa to podarí rodine, napríklad aspoň raz denne, napríklad večer, alebo cez víkend naozaj spoločne stolovať, tak to je ďalší dobrý príklad, lebo to dieťa vidí, čo ten rodič konzumuje. Keď sa my vlastne nestretávame pri spoločnom stolovaní, tak vlastne to dieťa ani nevie poriadne, čo ten rodič konzumuje. Takže aj v tomto prípade je to určite dobrý bod. A vlastne prirodzene to dieťa chce kopírovať toho rodiča. Určite.
Takže naozaj je dôležité ukázať, aké potraviny ten rodič konzumuje. Áno. Ja veľakrát maminky v centre rozprávajú, že si ani nemôžu iné naložiť, ako má dieťa, alebo respektíve povedia, že mami, ja chcem to isté, čo máš ty. Hej, takže preto si stále myslím, že môžeme naozaj byť veľkým vzorom pre svoje deti. Áno, a tu je naozaj ten priestor, aby ten rodič ako prvý ukázal tie návyky, alebo teda tie stravovacie návyky, či už to je napríklad nakrájať tanier ovocia alebo zeleniny. Áno. My, rodičia, môžeme robiť veci, ktoré sa stanú v rodine automatické. Mhm. To znamená, že tak ako si napríklad spomenula, čo si aj my radi robíme doma, keď sa v rodine na stôl položí tanier zeleniny alebo ovocia a je to normálne, pravidelné napríklad, Mhm. namiesto napríklad tanierik keksov alebo koláčov, tak dieťa to bude považovať za niečo prirodzené. To znamená, že vie, že je prirodzené si dať povedzme ovocie alebo zeleninu a nebude to považovať za niečo, čo vidí prvýkrát. A možno, že rodičia majú veľmi mylnú predstavu, že deti by to možno nechceli, alebo je to iba vtedy, keď sa chudne, hej, alebo je to vtedy, keď sa je zdravá strava, ale práve, že toto je normálna strava, Áno, hej. To není dočasný stav, to by mal byť celoživotný stav. áno. Pracujeme na tom, aby to bolo dlhodobé. Tak, presne tak, ako so všetkým. A možno, ak by bola otázka, že keď dieťa má napríklad veľkú chuť na tie sladkosti, Mhm. že ako to možno riešiť z pozície toho rodiča? Tak ako sme teraz načrtli, ja by som určite odporúčila dieťaťu ponúknuť v prípade potreby cukru ako prvé ovocie. A dieťa môže mať napríklad zvýšený dopyt po cukre, napríklad pri športe, alebo keď sa učí. Je to úplne normálne, pretože pri športe vydáva vyšší výkon. Pri učení napríklad, keďže náš mozog funguje na glukóze, takže potrebuje viacej cukru. Mhm. A v podstate to telo veľmi nerozlišuje, aký cukor dostane, ale zdravšie je určite vo forme ovocia. Ten prvý dopyt po cukre sa vlastne utíši, keď potom napríklad dieťaťu ponúkneme aj niečo sladké, určite, a som presvedčená o tom, že ho nezie toľko, ako keď mu Mhm. dáme tú dobožku hneď. Ako keď si napríklad jablčko, alebo banán, alebo melón, podľa toho, čo má dieťa rado. To už musí každá maminka si zvážiť, alebo aj Poznať vlastné poznať dieťa. vlastné dieťa, že čo chutí. Hej? Takže deti samozrejme si vedia povedať. A možno pristane od našich poslucháčov otázka, že čo keď to dieťa není zvyknuté a odmieta tie sladkosti, či tie práve že to ovocie, Ovocie. hej, že chce tie sladkosti. Dobre, myslím si, že je malinko detí, ktoré by absolútne odmietli ovocie a zeleninu. Nepoznám to. Ako z rozprávania mojich klientov, a boli ako niekoľko stoviek, naozaj nepoznám taký prípad. Môže byť, že naozaj môže mať nejaké ťažkosti. Ale bavíme sa teraz o dieťatku, ktoré je zdravé. Jednoducho, deti radi poznávajú nové chute. V tomto prípade, a ak sa bavíme o tom, že to rodičia doteraz nerobili a neučili to dieťa od malička, lebo ak to robia od malička, tak nemusia to dieťa učiť. Áno. Ale ak zistili, že naozaj takýto návyk by bol vhodný a chceli by ho do rodiny zaviesť, musia byť trpezliví, Mhm. musia byť dôslední, takisto môže ako v ostatných výchovných metódach. Samozrejme, nesmú dieťaťu nič nútiť. Treba to iba položiť na stôl, samovolne položiť na stôl a nechať, nech si dieťa zoberie, aby jednoducho vedelo, že je to tam. A keď si vyslovene pýta sladkosť, možno aj vysvetliť, prečo najprv ovocie. Mhm. Prečo je práve to ovocie napríklad výživnejšie, že ho aj viacej nasytí, že je tam vláknina, že tam je voda. Samozrejme, podľa veku dieťaťa treba zvoliť vhodný spôsob, ako to dieťaťu vysvetliť. Napríklad, že čo nám môže spôsobiť tá sladkosť a to veľké množstvo cukru, ktoré príjme, práve v sladkostiach. Takže možno asi takýmto spôsobom. A druhá vec je, že výchova vo výžive je normálne tvrdá práca. Hej. To je normálne tvrdá, Systematická. systematická práca, kde rodič musí krok po kroku vlastne ísť poprvé vlastným vzorom. Čiže Mhm. dieťa, keď vidí, že to konzumuje aj rodič, podľa mňa nebude mať problém si zobrať aj ono. Ale zároveň netreba tým deťom až toľko zakazovať, lebo každý extrém je No, nevhodný. ako absolútne s tebou Mhm. súhlasím. Určite by som nič nezakazovala. Deti jednoducho potrebujú sladké. Je to všetko okolo nás. Mhm. Vidíme to v reklamách, v telke, v obchodoch. Ako nevyhneme sa tomu. Áno. Ide nám vlastne o to, ako nájsť tú správnu mieru Mhm. a vysvetliť dieťaťu, prečo napríklad toľko veľa cukru možno nie je vhodné pre organizmus. Ja možno načrtnem takú jednu zaujímavú informáciu. Cukor je návykový. Hej. A keď sa bavíme napríklad o drogách, tak Mhm. žiadny rodič by podľa mňa dieťaťu nedal drogu. Ale cukor je 8-krát návykovejší ako marihuana. Hej. Mhm. A
neriešime to. Proste není problém dať dieťaťu toľko cukru, koľko chce. Mhm. A pritom mu tvoríme závislosť. A v Mhm. tomto ja vidím ten problém. To znamená, že my dieťaťu vlastne od malička môžeme vytvárať závislosť. To už teraz či na cukre, alebo na nejakých potravinách, ktoré sú slanšie. Tam je tiež cukor, ale Mhm. možno, že ho tak v prvom rade nevidíme. Čisto čipsy, Mhm. alebo rôzne iné priemyselne spracované potraviny. Alebo sladené nápoje. Sladené nápoje, áno. To znamená, že ten cukor nám môže škodiť teraz z hľadiska návykovosti. My môžeme normálne dieťaťu do dospelosti vytvoriť inzulínovú rezistenciu, z Mhm. toho zdravotné problémy ako cukrovka, vysoký krvný tlak. A to si podľa mňa v tom detskom veku vôbec neuvedomujeme. Hej, že Mhm. čo všetko, s čím všetkým môže dieťa zápasiť potom v tom dospelom veku. A ešte možno jedna vec ma napadla, že keď si spomenula tie sladené nápoje, Mhm. tak tie sú naozaj veľmi nevhodné aj z hľadiska kazivosti zubov. Hej. Mhm. Čiže keď porovnáme napríklad sladené nápoje a sladkosti, tak tie sú ešte vlastne horšie z hľadiska toho, že nám môžu zvýšiť kazivosť zubov. Ešte jedna možno taká dôležitá vec pre rodičov, že príliš veľa cukru nám veľmi oslabuje biele krvinky. A Mhm. tie sú napríklad dôležité pre imunitný systém. Čiže dieťa napríklad môže mať aj vyššiu chorobnosť, môže byť častejšie choré, keď Mhm. vlastne príjma veľa cukru. Takže je tam veľa aspektov, ktoré nehovoria za, ktoré Mhm. hovoria naozaj za to, že idem si rozmyslieť, čo vlastne tomu dieťaťu podám. Ale my si samozrejme uvedomujeme, že naozaj, ako si povedala, je to tvrdá práca a Absolútne. nehľadáme perfekcionizmus, takže náhodou, keď ten rodič občas aj zlyhá, tak Uh-huh. Vieš dobre, že ja to slovo zlyhanie vôbec nemám rada, ale áno, možno, že to patrí takto povedať. Učíme sa spoločne. Mhm. Ak my sme nemali tie návyky vytvorené sami, možno aj rodičia bojujú s tým. Netreba sa priznať aj ako priznať vlastnú chybu, Mhm. Ukázať možno slabosť. ukázať slabosť pre deťmi, podľa mňa to je úplne normálne. Upevňuje to možno aj vzťah medzi rodičom a Mhm. dieťaťom, Mhm. lebo rodič nemusí byť vždy perfektný, deti to majú radi. To znamená, že ukázať, akým spôsobom to robím. Čiže aj ja konzumujem toľko isto, rozdelím sa, nechám si na potom, nezjem toľko. Takže Mhm. vo všetkom, preto som aj tú tému chcela nazvať, že rodič je vzorom, lebo vo všetkom môžeme ukázať, že sme vzorom. Áno, aj pri konzumovaní napríklad, dajme tomu tých sladkostí, Uh-huh, tak presne ako si povedala, ukázať, že OK, dám si napríklad, áno, ale nezjem celú čokoládu, alebo uh-huh. rozdelím sa, alebo... Presne tak. Delenie vždycky pomôže. Delenie vždy pomôže. Áno, nie je dôležité zjesť to všetko, je dôležité si proste ako keby dať trošku a zase si nechám na neskôr. Ale to je zase presne ten návyk. Ja to berem tak, že máme nejaké vzorce správania, môžeme ich Mhm. tvoriť v našich deťoch a máme ich aj my. My sa možno, že ako dospelí, keď ich máme nie také dobre navyknuté, tak tých môžeme sa učiť prepisovať. Mhm. A naše deti sa učia potom s nami. Ja mám ešte takú vetu, že keď to, čo máme doma, tak z toho si môžeme vybrať. Ja vždy poviem, že to, čo sa nekúpi, to sa nedá zjesť. Mhm. Hej. To znamená, že ak ja doma nemám veľkú zásobu sladkostí, čipsov a všelijakých takých pochutín, tak to ani nie je normálne, že to jeme. Takže aj to je napríklad návyk, že toľko toho nekupujem. Takže to už začína v obchode pri nákupnom Určite to zozname. začína v obchode. A teraz určite niektoré maminky sa v tom nájdu, čo teraz poviem, ale ja to kupujem pre deti a pre návštevu. Hej. Ale napríklad nakoniec to ani tie deti tá návšteva nezie, hej, takže Mhm. možno to kúpeme nakoniec pre seba. Naozaj musíme začať zase len od seba, hej. Stále sa Mhm. vracame do toho istého bodu. A kedy je podľa teba dôležité začať formovať tieto návyky? Ako sa bavíme, tak určite od útleho veku. Ja by som chcela možno podať takú informáciu, že do 18. roku života sa nám v tele vytvára množstvo tukových buniek. To znamená, že to stravovanie už v tom ranom detstve až do tej puberty nám určuje to, koľko tukových buniek sa nám v tele vytvorí. To znamená, že už len z tohoto titulu je dôležité, aké to stravovanie úplne od toho detstva mám, pretože tým pádom v dospelosti nemáme všetci rovnaké karty, hej? Mhm. Lebo každý môže mať iný počet tukových buniek a tie sa nám v dospelosti už nemenia. Tie sa nám v dospelosti už len nafúkujú, hej, Aha. alebo zväčšujú objem. A že Mhm. preto môže byť niekto napríklad aj mať väčšiu nadváhu, menšiu nadváhu. Ja si myslím, že tam je určite rozdiel v tom počte tých tukových buniek v tom organizme. Takže naozaj ako keby, keď už sme dospelí, tak už sa nám netvoria nové tukové bunky. Nie, nie. To je To veľmi znamená, zaujímavé. už sa nám môžu iba zväčšovať. Hej. Mhm. Takže my, keď ich nejaký počet máme, tak už s takými kartami ideme do života. A keď si načetla tú nadváhu, tak ovplyvňuje to aj genetika od rodičov? Genetika, čo sa týka nadváhy, možno ovplyvňuje nejakých 10-15%, ale ja si myslím, že je to skôr v tej otázke kompozície tela. To znamená, že Mhm. napríklad tvaru postavy, ktorí majú skôr, povedzme, ten jablčkovitý tvar postavy, alebo hruškovitý, alebo že niektoré žienky majú skôr objemnejší zádoček stehna, niekto zase pevnejší ten vršok. Skôr v tomto vidím tú genetiku. Takže môže to byť aj, že kde sa napríklad tie tukové bunky uložia?
Ja si myslím, že áno, že si potom to miesto si vyberú, možno, že áno, že geneticky práve toto je podmienené, ale nevyhovárala by som sa na to, že aj moja starka, aj moja mamina boli takí, tak aj ja budem, nie, nemusí to byť pravda. Mhm. Takže môžeme aj my pracovať na sebe, samozrejme. A čo sa týka obezných detí, máš nejakú štatistiku, že si to prenášajú do dospelosti, že keď už napríklad tí rodičia napríklad majú doma Mhm. obezné dieťa, že aký je predpoklad, že sa to bohužiaľ odnesie aj do dospelosti? No, to je až taká alarmujúca informácia, že až 80% detí si vlastne môže tú obezitu preniesť do dospelosti. Takže aj toto je, si myslím, že dôležitý argument, prečo by rodičia mali dbať na tú stravu, nebrať to na ľahkú váhu a môžu naozaj sa vo vlastnom záujme edukovať, Mhm. či už knihy, internet, výživový poradca, kdekoľvek, kde zistia informácie, ktoré možno, že sami nemajú. A je to úplne normálne, veď sa to Mhm. neučíme. Je škoda, že sa to neučí na školách. Tiež to rodičia nemajú odkiaľ vedieť. Áno, tiež robia len najlepšie to, ako vedia. Áno, samozrejme, ja ako rodič tiež musím povedať, že určite každý z nás robíme pre deti to najlepšie. Aj naši rodičia robili pre nás to najlepšie, čo vedeli. Ale ak viem, že môžem niečo zmeniť a urobiť pre svoje dieťa lepšie, prečo nie? Mhm. Prečo tie vzorce, ktoré mám ja, neprepísať, ak neboli úplne správne? Veď nežijeme v tej istej dobe ako naši rodičia alebo starí rodičia. To znamená, že my sme oveľa viac sedíme za počítačmi. Máme kancelárskú prácu, hej? To Mhm. znamená, že nepracujeme toľko fyzicky ako kedysi, ale stravu sme si ponechali, hej? Áno. Veľmi rada použijem takú vetu. Každý rodič si raz pomyslel, že by za svoje dieťa položil aj život. Mhm. Ale moja otázka znie, ste ochotní zmeniť kvôli svojim deťom stravovacie návyky? Mhm. Možno im tým pomôžete oveľa viac. Takže toto je téma, ktorá si myslím, že ešte by mala v spoločnosti naozaj zaznieť A rezonovať. a rezonovať a mali by sme sa o nej baviť. Úplne otvorene, naozaj. A čo by mali podľa teba rodičia považovať za najdôležitejšie ohľadom návykov v stravovaní, keď sa tak zhrnieme? Mhm. Ja si myslím, teda, že ak to dáme do takých bodov Mhm. trošku, tak určite by sme si mali vytvárať návyky pravidelného stravovania. Mhm. Pretože bavili sme sa o tom aj v minulých podcastoch, že pravidelnosť nám dostáva telo do nejakej takej vyrovnanej glykemickej krivky. To znamená, že nemáme potrebu vyjedať, dojedať. Učíme sa poprvé pravidelnosti stravovania, keď máme hlad, nie Mhm. keď máme chuť. Takže je dôležité vycítiť vlastne, kedy máme hlad, kedy je to možno smäd a kedy jeme z nudy. Áno, presne tak si to perfektne povedala, pretože niekedy to môže byť naozaj jedenie iba z nudy, niekedy to môže byť naozaj smäd Mhm. a len si poviem, že mám na niečo chuť. To už trošku zachádzame do intuitívneho stravovania, ale áno, naše telo nám dokáže povedať, čo potrebujeme, len ho musíme naozaj Počúvať. počúvať. Mhm. K tomu sa nadväzuje aj, aké potraviny vlastne rodič prinesie do tej domácnosti, to je tiež veľmi dôležité. Áno, to by som dala ako ďalší bod, to znamená, že sme sa bavili o tom nakupovaní. Otvoríte ladničku a nájdete tam naozaj kvalitné grécke jogurty, vajíčka, mäsko, tvaroh. To znamená, že vieme, že ten rodič vie, čo je bielkovina a Mhm. že je potrebná. Napríklad sa rozhodne skôr pre celozenné výrobky, nie pre biele pečivo, lebo vie, že je to vhodnejšie pre zdravie, aj keď Mhm. kaloricky sa bavíme o rovnakých potravinách, že nájdete v ladničke alebo už na akomkoľvek mieste dostatok zeleniny a ovocia a Áno. že vieme, že na tom tanieri by sme mali mať aspoň polovicu toho taniera tú zeleninu. To znamená, že tam to všetko začína, že rodič to vie, sám to tak varí a sám to učí aj svoje deti. Áno, možno vyskúšajte deťom spraviť na desiatu, keď robíte rožok so Mhm, šunkou, prihoďte tam možno kúsok mrkvy alebo presne tak. uhorky. Ďalší dôležitý bod, určite regulovať prísun cukru. Prísun cukru nielen v sladkostiach, ale ako som už spomenula aj v tých napríklad aj čipsoch alebo priemyselne spracovaných potravinách. Ja viem, že to číha na tie naše deti z každej strany, ale práve tým, že keď my im dostatočne vysvetlíme, že je vhodné Alebo že to pre nich nie je až tak vhodné. alebo počte, že to pre nich nie je až tak vhodné, toľké množstvo, sme si predtým povedali, čo všetko to spôsobuje, Áno. tak naozaj nájsť nejaký kompromis Mhm. a možno naozaj vtedy byť taký ako keby aj dôsledný. Mhm. Ale zase sa dostaneme do toho bodu, že keď to veľa doma nemáme, tak oni sa to nenaučia jesť pravidelne.
Ak Áno. sme sa bavili, že ak ja dieťaťu ponúknem najprv ovocie, alebo možno nastrhanú mrkvu, alebo možno ak majú radi paradajku, kde naozaj zistíme, že aj tá ovocie a zelenina majú naozaj dostatok cukru, preto patria k sacharidom, ale k tým výživným, tak to naozaj bude pre deti normálne. A stále sa budeme opakovať, ale naozaj rodičia si musia uvedomiť, akú majú zodpovednosť, aký majú Mhm. vplyv na tie deti. No, majú veľký vplyv. Že oni sú tým vzorom, to dieťa viac menej bude kopírovať jeho správanie. Dieťa je zrkadlom rodiča. Mhm. Je úplne zrkadlom rodiča. Niekedy to vidíme aj vizuálne. Keď sa bavíme teda o tých sladkostiach a tých teda pochutinách, alebo nazvime to pochutiny, tak samozrejme rodič môže ukázať aj ten svoj prístup. Trošku sme to myslím, že aj načetli v tých predošlých otázkach. To znamená, že samozrejme neschovávať sa, otvoriť pekne, ponúknuť celú rodinu, rozdeliť sa a povedzme a odložíme si na zajtra. Hej, nezieme všetko naraz. Takisto zase, ako to bude robiť rodič, tak pre dieťa to bude úplne normálne, tak sa to naučí. A možno tak na záver, keby si to celé mala tak zhrnúť do nejakých slov. Myslím si, že táto téma rodič ako vzor v stravovaní je dôležitá preto, lebo rodič formuje dieťa celoživotne. Mhm. Dáva mu návyky, ktoré by nemali byť dočasné, Mhm. ale mali by platiť pre neho celoživotne. To znamená, že Pohoda. práve si ich donesie do dospelosti. A možno aj keď dieťa v ranom veku nemá problémy s váhou, neznamená, že ich bude mať potom neskôr, pretože si donesie do dospelosti zlé návyky. A už ho ten rodič ani nebude kontrolovať a nemá potom nad ním keby moc alebo tú kontrolu by mohol sledovať, čo to dieťa je. Hej? Mhm. Takže rodič formuje dieťa svojimi návykmi celoživotne a v podstate mu vytvára zdravý životný štýl, nie dočasný, ale Pohodový. dlhodobý. Ja si myslím, že dnešná epizóda bola veľmi informatívna, inšpiratívna a na zamyslenie pre všetkých rodičov, či už terajších alebo budúcich. Ja si možno dovolím iba dopovedať, že ja sa naozaj stretávam s tým v mojom centre, že to, čo riešia rodičia teraz, tak vyplývalo z ich detstva. Mhm. A možno keby mali tie návyky úplne iné v detstve, nemusia to riešiť ako dospelí, už ako svoju nadváhu alebo obezitu. Z toho titulu ja vidím ten ich vplyv ako naozaj zásadný. Mhm. Takže Takže tak. poďme sa edukovať a Mhm. poďme vlastne spraviť zo seba a zo svojich detí tie najlepšie verzie alebo urobiť im nejaký podklad, aby mali Buďme hladkú vzorom. budúcnosť. A Buďme vzorom. Ďakujeme, že ste nás Mhm. dneska počúvali a veríme, že sa vám podcast páčil. Budeme veľmi radi, keď Ďakujeme. nám zanecháte spätnú väzbu. A vidíme sa opäť o mesiac. Budeme sa tešiť. Ďakujeme. Ahojte. Ďakujem. Ahojte.